Tak, tu sa fakt nemáme o čom baviť v tomto prípade. Totálne bezchybný, absolútne bezchybný výkon. Chodúr môže byť rád, že si minulý rok nepostúpil. Spevácky si absolútne, absolútne dokonalý. Nahrať a hneď vydať. Dovidenia. Ide Patrik. Ja nemám slov. Starý. Toto, čo si ukázal, tak ako, ja neviem, čo by som o tebe mohol povedať. To mi pripadalo ako pustené CDčko. Také to bolo, že no, nevedel som, či je rozdiel, či je to naživalo, či je to pustené CDčka. Ďakujem. Jako, na teba, keď sa pozriem... A tak ty to určite o sebe vieš, lebo keď sme si pozreli do krotku, tak tam bolo, vieš, že nakoľko nástrojov hráš, takže verím tomu, že sebavedomie je na mieste, ale takto ešte poviem k tomu. Ty mi pripadáš úplne, že si tu na od týchto všetkých spevákov, že si úplne inde. A to je v pohode. Já myslím, že jste to opravdu zaspíval skvěle. Na mě to bylo někdy až tak dobrý, že bych si vás skoro namazala na chleba. Teda. Peťo, já vím jenom o jednom člověku, který snad zpívá živě líp než na deskách svého songy. Ten člověk se jmenuje Joe Cocker. A já mám pocit, že ty jsi taky lepší, než budeš, až budeš natočený naživo. Děkuji moc. Dobrý, moc dobrý. Děkuji.